chcete aj vy? No jasne. Kto chce? Ja si ne, teba neprosím. Nenakám. Chceš, Peťo, Paťo? Chceš? Áno. Chceš si poznať zviera, či chceš? Niečo, keď to chcem dosiahnuť, dosiahnem to. Mm-hmm. A keď mi niekto dá nejaký pokyn, musím to spraviť. Nemusím, ale keď to chcem, dokážem to. Že není všetko ťažké. Aha. Mm-hmm. Keď sme začo robili, myslím, že to je ťažké, ale je ľahké. Že máme pomáhať tým chudobným. Ako na dobro. Ako sa máme správať iným. Mm-hmm. Že môžem byť odvážny. Že môžem takomu pomáhať. Dôvera, spolupráca, ako to prežívať, také hry. Všetko tam tehli, to sa mi, mm-hmm. Sa mi sa bahali.